Nápad dostala pani primárka, súčasná pani primárka detskej onkologickej kliniky v detskej fakultnej nemocnici v Bratislave. A to na základe jednej vlastnej skúsenosti, keď bola vo Francúzsku na stáži a videla takýchto zdravotných klaunov na onkologickom oddelení. Nemali by sme ho rušiť? Pán doktor, tu by sme nemali rušiť. Nemali by sme rušiť. Ne. Prepáčte, my tu chvíľočku rušíme, ale nemali by sme. Nebudeme vás. Nebudeme vás vôbec. Prepáčte, my to nebudeme rušiť, hej? Filip, pochopí. Chápali. Filip? Vidíte, Filip dokonca chápe. Jasne. Dobrý deň, Filip. Následne potom, keď prišla domov, uvidela v televízii spot, kde vystupoval Gary Edwards, ktorý je, a teda bol, aby som bola úplne presná, našim duchovným otcom a zakladateľom a pôsobil v tom čase ako zdravotný klaun v Čechách. A pani primárka Daniela Sejnová neváhala, kontaktovala ho a prizvala ho na spoluprácu na Slovensko. A Gary samozrejme bol otvorený tomuto nápadu a oni dvaja v podstate uskutočnili prvý casting, to znamená výber, pre zdravotných klaunov vybrali štyroch a začali sa návštevy od apríla roku 2004.